Dobrý deň a vítejte v relácii S vami a pre vás. V týždni za nami bolo niekoľko udalostí, ktorým sa venujeme. V piatok sme si pripomenuli Deň oslobodenia obce Stará Pazova, no predtým bola otvorená etnologická výstava v Dome národného hrdinu Janka Čmelíka, ktorý je znovu otvorený pre verejnosť a práve preto sa tu aj nachádzame. Uskutočnilo sa tiež zhromaždenie Matice slovenskej v Srbsku, ako aj 64. literárne snemovanie. V relácii sa venujeme aj jednej aktuálnej téme v každej našej domácnosti a je to boj proti tzv. Smrdibubám, no ponúkame aj niečo na jesenné čítanie. V piatok sme si pripomenuli 76. výročie od oslobodenia staropazovskej obce od fašizmu a dva dni predtým v Dome národného hrdinu Janka Čmelíka bola slávnostne otvorená etnologická výstava 250 rokov príchodu Slovákov do Starej Pazovy za prítomnosti početných hostí. Otváranie etnologickej výstavy pod názvom 250 rokov príchodu Slovákov do Starej Pazovy usporiadané bolo v roku, keď si pripomíname toto veľké jubileum. Jedna izba je upravená v slovenskom štýle, iná v srbskom a je tu tiež expozícia týkajúca sa národno-oslobodzovacieho boja a života Janka Čmelíka. V pomocnom objekte je kuchyňa. V roku 1942 Janka Čmelíka, jedného z vedúcich komunistickej strany Jugoslávie a bojovníka v druhej svetovej vojne fašisti zastrelili potom, ako ho zatkli a o rok neskoršie bol vyhlásený za národného hrdinu. Za širšiu našu pazovskú slovenskú verejnosť môžem povedať, že Čmelíkovci prišli do Pazovy len jedna jediná rodina a potom sa tam koncom storočia 1871-80, keď sa otvárala ulica, no Čmelíkova dnešná, vtedy sa to nazvalo Nový svet. Lebo 1883, keď prišla železnica, potom táto ulica dostala aj verejný názov Nový svet. A od toho času do začiatku 20. rokov 20. storočia bola Nový svet, druhý nič. Ináče Čmelíkovci, tento dom, spomienkový dom, je od prilike urobení je 1920 aj voľakého roku, presne by nevedel, ale je to dve domácnosti na tomto pozemku, čo bol Čmelíkov, to je tento aj tento vedľajší, zdá sa mi Jašu, že dnes tu žili Janko a jeho brat. Každý bol gazda za sebe. To môžeme povedať aj, on tu žil do svojich posledných, čo vravia, do 42. roku, keď bol žalárovanie zastrelený. On mal rodinu, mal syna? Mal syna Janka, ktorý bol 25. ročie. Syn zostal živý, bol náš pazovský rodak, ale potom neskôr, keď sa odselil do Zimonu, bol aj správcom, čiže direktorom textilného podniku v Zemune. Staďal odišiel do penzie a potom, neviem presne, kterom roku zomrel. Kým orel sial, kopal, vozil seno, nosil každodenné obyčajné meno. Nik netušil, čo sa v tom človeku kryje, aké srdce z ľaňu spodnú u košeli bije. Tešil sa, že z ruín nový život zrastie, že raz v každom dome osídli sa šťastie. Je to báseň, ktorú sa voľakedy učili žiaci a mnohí staropazovčania si spomínajú na navštevovanie tohto domu, v ktorom sa skrýva jedna časť dejín, teraz obohatená zbierkou ľudového obleku dvoch národov, žijúcich na tomto priestore. Dom ako dom je veľmi pekný. Od malička ho pamätám, lebo do tohto domu som chodievala. Pozdejšie som nielen chodila som driev ako dieťa, pozdejšie, keď som už robila v škole, dovádzala som sem deti, aby videli, ešte to tedy bola výstava bojovnícka, čo znamená, deti museli z dejín vedieť. No a pozdejšie, keď Milivoj prišiel k nám do spolku, navrhli sme tieto dve ženy, to bola Anna Očovajová a Anna Zdychanová, aby sa dali do roboty a aby to upravili po pazovsky. Takže som nieže prekvapená, ale potešená, že vidím toľko vecí,
toľko šatstva a všetko z toho dávnejšieho dobu. A vidíme tam zvlášť tej malej chyšky, čo bola dievocká chyža. No a v týchto druhých je už to 19. storočie, tie biele plachty. Páči sa mi veľmi a tiež som prekvapená milo, keď vidím aj našich spolu osadlíkov, Srbov, že aj je tu narichtované, totiž to upravené tak, ako to bolo voľakedy u nich. Tak môžem vám povedať, celkové sa mi veľmi, veľmi páči. Pod záštitou Ministerstva kultúry a informovania a vďaka turistickej organizácii obce Stará Pazova v spolupráci s múzeom v Rume bol tento objekt nedávno kompletne upravený, o čom hovorila riaditeľka múzea v Rume Branislava Konevičová a Dušanka Stankovičová z Ústavu pre ochranu pomníkov zo Sriemskej Mitrovice, lebo je tento objekt zákonom chránený. Već je bilo dosta sakupljenog materijala. Gospodin Milivoj Kovačević iz turističke organizacije i njegovim nesebičnim radom i angažovanjem sakupio je toliko materijala da ima za ovakve tri izložbe, ne za ovu jednu izložbu. Na otváraní bol pripravený aj hudobný program a okrem členov Národného orchestra a solo spevákov zo Slovenského kultúrno-umeleckého spolku, ktoré nesie meno po národnom hrdinovi Jankovi Čmelíkovi, aj členky Združenia žien z tohto spolku zúčastnili sa a prezentovali svoje ručné práce a tradičné jedlo nadlacky. Tiež svojou prácou prispeli k úprave výstavy. Ja dnes, Ľaľa, vyšívam slovenskú košelu. Jednu som za spolok vyšila a teraz chcem Milivoj nak aj sem jednu vyšijem. To sa vyšíva na spameci, na krížike. To je práva slovenská košeľa s modrým, len pamokom sa vyšíva, ni so šarením. To je na predku, aj okolo hrla, aj na manžetne. Dobrý deň. A keď ide o výstavu, ktorá je tu, vy ste tiež boli, keď sa skladalo, keď sa obliekali bábky, možno len skrátka, čo ste to všetko vyložili a ktoré kroje máme? Máme od najstarších krojov bábku oblečenú a do najmladších. Aj deti je to, aj staršie ženy, aj dievke, aj všetké kroje sme. Ja myslím, že sme všetké prikázali. Najstaršia časť obleku, ktorá je? Najčastšia je táto prvá, čo je tu, čo má ten veniec. To je najstaršia. Maľujem na taniera a veľmi mi je príjemne, veľmi rád, myslím, veľkú radosť mám, že sme toto urobili, dokonca, že to prišlo, že sme všetko, myslím, dokonali, ako čo má byť, a že už konečne prišlo toto otvárania, aby videla javnosť vôbec dokonak vidia, čo sa tu Pazovu robilo, aký máme pekný muzej. To všetko, aby ostalo na naše budúce generácie, aby sa to videlo pekne všetko, ako tu máme. Lebo to všetko my si chceme zachovať svoje dedičstvo. Ak sa nemýlim, vy ste boli tu jeden deň, keď sme my boli s kamerou a pomáhali ste pri úprave tohto domu. Koľko ste sa pričinili tomu a či bolo ťažko? Nebolo mi ťažko, my sme chodili tu každý deň, koľkoľvek bolo na čom robiť. Len aby sme všetko dokonali, aj farbili obloky, aj dvere, aj všetko farbili, aj patos, aj prali sme firange, aj všetko obloky, riadili sme, len aby sme to urobili. A myslím, to som chodila z radosťou robiť, lebo to som volila, aby chcela som, by to pekne bolo všetko urobeno. Tak sme kedykoľvek Milivoj zavolal, že nás čím robiť, prišli sme robiť. Aj, myslím, zadovoľná som, spokojná som, že prišiel ten deň. Aby sa otvorilo. Boli sme, ešte keď sme boli v základnej škole, asi že prvom či druhom roku. A je to nádherný pocit. Pripravili ste program na dnes. Vás teší, že vystupujete, že ste časťou tejto oslavy? Áno, teší nás. Schystali sme dve piesni, ktoré odspieva jednu Ema Kočišová a jednu odspievam ja. Okrem slovenského spolku meno národného hrdinu z Pýchov nesie aj základná škola v Starej Pazove. Naša škola už vyše 60 rokov nesie meno hrdinu Janka Čmelíka.
Normalno, že sme aj my ako žiaci, a ja, keď som bol žiakom základnej škole, a potom keď som sa dostal do základnej škole pracovať ako učiteľ, a teraz aj ako riadič, že sme organizovali aj privádzali žiakov našej školy sem, aby si pozreli dom hrdinu Janka Čmelíka, a teraz budú mať možnosť, aby si pozreli aj túto zbierku, etnologickú zbierku, a myslím, že toto výnimočné, pozitívne, aj najlepšie v tom všetkom, že sa to vlastne aj otvára teraz v tomto výročí 250 rokov príchodu Slovákov do Starej Pazovy. Spomienkový dom sa teraz nachádza v turistickej ponuke obce a čoskoro bude aj vo virtuálnej úprave, povedala riaditeľka turistickej organizácie Dragana Zoričová Stanojkovičová. Posle 30 godina će ova kuća da bude opet u funkciji, da bude otvorena za javnost. Nažalost, za sada ćemo imati samo najavljene i grupne posete. Stalna postavka je tu. Znači, za sve koji žele da posete kuću, bilo bi dobro da ste kontaktirali turističku organizaciju, da se najave. Na slavnosti se zaučastnili početni hostija, predstavitelji lokalne samospravi, mjesnih organizaciji, a ustanovizni, medzi njimi aj predsjednici Národnostnej rady slovenskej národnostnej menšiny. Mňa veľmi teší táto dnešná aktivita, a že turistická organizácia Starej Pazovy spolu s ministerstvom kultúry mali naozaj pocit, že je potrebné tuto vzložiť určité si prostriedky a tento dom národného hrdinu Janka Čmelíka doviesť do takéhoto stavu, aby sme všetci ho mohli pozrieť. Dom národného hrdinu Janka Čmelíka je významný nielen pre Slovákov žijúcich v Starej Pazove, ale aj pre Starú Pazovu. On je vyhlásený za národného hrdinu z druhej svetovej vojny. A pravda, že je to niečo zaujímavé, vlastne je to naša minulosť, ktorú netreba zabúdať. V tento deň je otvorená výstava. Vlastne, keď si pozriete v dome, vidno, že tu spolu žili aj Slováci, aj Srbi. Aj ten náš Janko Čmelík spolu nažíval so Srbmi, ktorí žili tu v Starej Pazove. Je toto dobré, je toto turistická ponuka pre všetkých, ktorí dochádzajú do Starej Pazovy. A vlastne môžeme si zaspomínať na tú minulosť, na Janka Čmelíka, ktorý nám vybojoval slobodu nielen Slovákom, ale aj Srbom, nielen v Starej Pazove, ale v celom štáte, lebo je vyhlásený za národného hrdinu. Takže podporujem toto, čo sa tu dnes stalo, a okrem toho som aj predsedničkou Slovenského kultúrno-umeleckého spolku, ktorý nosí práve jeho meno. Verím, že tu ešte nájdeme možnosť, aby sme vložili prostriedky, sú tu pekné priestory, možno vybudovať nejaký amfiteáter, a aby tu bolo ešte okrem toho niektoré aktivity, ktoré sa môžu zorganizovať, okrem toho, že si tu turisti môžu pozrieť, a nielen turisti, ale aj staropazovčania zo Starej Pazovy a celej obce, lebo niektorí, verím, a zvlášť tí mladší, ani nevedia, kde sa nachádza dom významného, totiž národného hrdinu Janka Čmelíka. Je toto dobré, že sa to všetko spojilo práve s týmto rokom, keď sme plánovali spomenúť si 250. výročie príchodu Slovákov do Starej Pazovy. Žiaľ, táto korona to znemožnila, ale niektoré aktivity sa predsa uskutočnili. Dom národného hrdinu Janka Čmelíka, v ktorom sa on narodil a žil, nachádza sa v Starej Pazove, v ulici, ktorá je tiež pomenovaná podľa neho. Pred týždňom sa vo Veľkej sieni Slovenského vojvodinského divadla v Bárskom Petrovci konalo 24. slávnostné zasadnutie zhromaždenia Matice Slovenskej v Srbsku. Sadiaľ som, slovenského rodu som, duša moja. Založená v roku 1932, obnovená v roku 1990, Matica Slovenská v Srbsku prežila rôzne štátne útvary a režimy. Dodnes pretrváva ako najmasovejšie apolitické združenie Slovákov vo Vojvodine. Na margo toho jej aktuálny predseda zvolal slávnostné zasadnutie pri príležitosti pripomínania si 30. výročia obnovenej činnosti Matice u nás. Ako už verejnosť slovenská vie, dnes sme si pripomínali 30 rokov obnovenej činnosti matičnej, čiže tých 90 rokov obnovili Petrovci Maticu, dnes je 30 rokov ubudlo, čiže jeden krásny jubilej matičný. Dnes sme si pripomenuli všetky tie veci, ktoré sme dobre spravili,
a tiež sme si zaželali, aby sme naďalej pracovali na tom, aby naši Slováci na týchto priestoroch zostali, aby vytrvali a aby sa lepšie mali. Tiež pracujeme na tom, aby nás tá ekonomika netlačila tak, aby sme tu vytvorili nejaké prajné podmienky pre našich Slovákov, aby mali kde čo pracovať. Teraz konečne máme všetky papiere, som zozbieral. Všetko je pripravené. Čakáme len jednu chvíľu, keď sa pán biskup vyšteluje, aby sme spolu s cirkvou probovali tie pozemky navrátiť matičné, ktoré boli 46. roku odobraté matici. Pracujeme na tom, aby sa aj tieto dve šestiny domu, ako to pán Červenák povedal, matičnej budovy, aby sa papierne aj to doriešilo, čiže aby matica mala svoj priestor kompletný, nie len 4 šestiny, aj tieto pozemky by sa navrátili a tiež sa pracuje na tom, aby sme budovu, kde je vydaný prvý hlas ľudu, ktorý matica zakupovala, aby sa vrátilo matici. Súčasťou rokovacieho programu boli prevažne slávnostné príhovory bývalých predsedov matice, aktuálnych funkcionárov, ako aj prečítanie pozdravných listov tých, ktorí sa zasadnutia fyzicky nemohli zúčastniť. Tak zazneli gratulácie, blahopriania a spiatočný pohľad na významné medníky tunajšej matice. Riaditeľ archívu Vojvodiny Nebojša Kuzmánovič vo svojom príhovore výstižne zhrnul. Cirkev je dušou, národnostná rada telom a Matica Slovenská srdcom tunajších Slovákov. Zasadnutie vyvrcholilo udelením plakety doktora Janka Bulíka najúspešnejšiemu slovenskému športovcovi u nás za rok 2019, mladému Zoroslavovi Brdkovi z Báčského Petrovca. Národnostná rada ako zastupiteľský orgán Slovákov spolu s Maticou Slovenskou majú rovnaké ciele, rovnaký smer a pravda, že v dobrej spolupráci verím, že zažijeme ešte mnohé jubileá a že aj naďalej budeme pracovať na tom, aby sa Slováci tu udržali, aby sme sa aj naďalej vyučovali na svojom materinskom jazyku, aby sme v médiách počuli aj po slovensky, aby nádpisy boli aj po slovensky a dokážeme spoločnými silami, pravdaže aj s cirkvou, udržať tú slovenskosť a obstáť ešte veľa rokov na týchto priestoroch v našom štáte. V mojom príhovore, ktorý bol trošičku nezvyčajný, kde som aj nehovoril o činnosti práci matice od založenia, obnovenia a tak ďalej, ja som sa krátko prihovoril o tom, čo je verejnosti možno menej známe, je to o akcii, ktorú sme urobili pre kúpu Grúnikovho domu a jeho renovovanie, pretože Matica Slovenská svojou bohatou činnosťou, ktorú mala, nemohla to tak robiť, ako by sa to malo, pretože sme nemali primerané pracovné podmienky a preto po zakončení agresie NATO paktu na našu krajinu napriek veľmi ťažkej situácii sa naši občania, naši matičiari a môžem povedať všeobecne i priatelia zo Slovenska a z iných krajín, z Kanady, z Austrálie a tak ďalej, pričinili, aby sme kúpili tzv. Grúnikov dom v Bačskom Petrovci a úpornou prácou to obnovili a vytvorili sme, alebo sme vybudovali jednu prekrásnu budovu v strede Bačského Petrovca, ktorej matica úspešne pracuje a na tento spôsob sme zabezpečili také, povedzme, pracovné podmienky. Matica Slovenská v Srbsku aj naďalej bude pokračovať vo svojom osvedčenom poslaní a do konca roka vydá príležitostnú monografiu spätú s obsiahlou výstavou fotodokumentácie svedčiacej o jej bohatej národno-osvetovej činnosti. Aj po 88 rokoch slova iniciátora založenia a prvého predsedu našej matice, doktora Janka Bulíka, sú nadčasové a priam aktuálne. Často si kladieme otázku, či sa udržíme. Udržíme sa, ak budeme pracovať. Ak sa pozdvihneme na úroveň najkultúrnejších národov, my nemôžeme zavážiť číselne, ale len svojou dobrou kvalitou.
Oslavy Dňa hlasu ľudu sa aj tohto roku konali 19. októbra v priestoroch novinovo-vydavateľskej ustanovizne Hlas ľudu, v rámci ktorých si kolektív ustanovizne novinári či dopisovatelia, ako aj prítomní hostia, pripomenuli 76. výročie založenia tohto týždenníka. Jubiloval aj časopis Vzlet, ktorý si tohto roku pripísal presne 50 rokov nepretržitého vychádzania. Oslavy Dňa hlasu ľudu a ceremoniál udeľovania cien pracovníkom a spolupracovníkom Hlasu ľudu bol skromnejší, ako sme si na Hlas ľudovcov zvykli. Konal sa za bezpečnostných opatrení, ktoré diktuje pandémia COVID-19, pod rúškami a za zmenšeného počtu prítomných. Hostia a kolegov privítala riaditeľka novinovo-vydavateľskej ustanovizne Hlas ľudu Anna Húďanová. Za nami je ďalší Hlas ľudovský rok, teda je toto už 76. A čo by som povedala za ten uplynulý, bol to rok zmien, rok kádrových zmien, rok zmien všeobecne v práci, rok finančnej a rozpočtovej inšpekcie, ktorá trvala vyše 6 mesiací. Pre mňa osobne rok prispôsobovania sa, rok počúvania hlasu novinárov, rok starania sa o ustanovizni, návrat čitateľov. Chcem zablahoželať aj Hlasu ľudu, aj Hlas ľudovcom, aj novinárom, aj všetkým nám, čitateľom, na tomto jubileji, lebo 76 rokov už máme príležitosť čítať Hlas ľudu a verím, že budeme mať príležitosť čítať ešte mnoho rokov a tiež chcem zablahoželať aj novinárom, ktorí dnes boli odmenení a verím, že im to bude taký motív, aby ešte viac písali a nás, čitateľov, informovali. Minuloročnú prácu novinárov a spolupracovníkov novinovo-vydavateľskej ustanovizne Hlas ľudu sledovali tri komisie. Laureátom sa stal redaktor Stefan Lenhardt. Máme pravidlá, ktorých sa pridržiavame. Tohto roku bola taká špecifická situácia, bol taký špecifický rok. Viete, sami mali sme také turbulencie v redakcii, ktoré sa odzrkadili potom aj na obsahu a komisia si to nemohla nevšimnúť. Ale aj tak sme si vytipovali konkrétnych kolegov a pri tom finalizovaní sme skutočne boli jednohlasní. Teda Stefan každopádne si zaslúži cenu. Mirko je tu nový, ale fakt nadštandardné texty má pohotovosť. Elenka nezameniteľná skutočne v organizačných prácach, v redigovaní. A aj kolega Pálik si zaslúžil tú cenu. Písal som na rôzne témy. Najviac mi zodpovedali a najviac ma lákali teda kultúrna oblasť, umenie, ale písalo sa teda o všeličom, aj na komunálne témy, ak bolo potrebné, aj o športe a tiež aj o oblasti politiky. No, tá oblasť politiky ma nejako aj osobne zaujímala ešte od, možno povedať, od konca základnej školy. Na to asi vplýval najviac školský predmet dejepis. Teda tie témy z dejín vždy boli nejako prepletané s politikou a to ma nejako vždy zaujímalo. Politika vlastne vplýva na všetky oblasti života. No. A tak aj v rubrike 7 dní, do ktorej najčastejšie prispievam, píšem aj na tieto témy politické. Cenu Hlasu ľudu na rok 2020 získal aj dopisovateľ športovej rubriky Pavel Pálik, redaktorka Elena Šranková, redaktor Miroslav Pap, ktorému sa zároveň dostala aj cena za fotografiu. Čo sa týka samotnej ceny, tak úprimne povedané veľmi nečakané, lebo som tu najmladší a vlastne aj najnovší člen redakcie od nedávna, ale samozrejme potešilo. A je to, pravdu povediac, nejaká motivácia ďalej pracovať, zdokonaľovať sa, lebo každý novinár, ako viete, sa má pravidelne zdokonaľovať. A každý jeden terén nosí niečo nové, nejaké nové informácie, každý jeden novinár sa niečo nové naučí, takže pre nás je to veľmi zaujímavé takto sa niečo naučiť a na nás potom zostáva z mojej strany napísať niečo zaujímavé, pútavé, aby to sa dotklo tých čitateľov a oslovilo ich, nejak motivovalo ďalej a tak.
Cenu za novinársku fotografiu Ota Filipa prvýkrát udelili v lani. Tohto roku fotografie hodnotila komisia v zložení fotograf Jaroslav Pap, grafik Jozef Klátik a redaktor Jaroslav Čiev a rozhodla hlavnú cenu Ota Filipa udeliť dlhoročnému redaktorovi Jurajovi Pucovskému a Michalovi Ďurovkovi za fotografiu Vo vzlete. Našou úlohou bolo zhliadnúť celoročný priesek a keď sme si to poctivo urobili, tak sme zistili, že behom vlaňajšieho októbra až tohtoročný september sme mali 4700 fotografií v tých 52 číslach. Čiže v priemere 2,6 po každom jednom zverejnenom príspevku. Tie fotografie sú rôznorodé, ale my sme sa zamerali na tie novinárske. Čiže tá sú aj umeleckého rázu, ale tie nás v tomto momente nezaujímali, lebo cena je pre novinársku fotografiu. A tak sme potom si obodovali a prišli konsenzusom na nejaké tri mená, ktoré sme potom vlastne aj zverejnili a posunuli ďalej na správnu radu, aby to schválila. Ceny 50-ročného mládežníckeho časopisu Vzlet získali spolupracovníci Miroslav Gašpar za texty zo športu a Rastislav Filip za recenzie videohier. Do všetkých možných škár domu začali vliezať chrobáky, ktoré veľmi nevoniajú. Pre ľudí nepredstavujú žiadnu fyzickú hrozbu, no tú psychickú určite, lebo ich je mnoho a neustále vylietajú z rozličných miest, hoci som nedávno niekde prečítala, že ich obľúbeným miestom počas chladného počasia sú okná. Ako proti ním, proti tzv. Smrdybubám, pokúsime sa dozvedieť v pokračovaní. Dvere, okná, každá možná škára domu. Sú to miesta, na ktorých sa v priebehu týchto chladných dní ukrývajú insekty, tzv. Smradľavý Martin alebo bzdocha. Názov napovedá, že tento malý sploštený živočích má niečo spoločné so smradom po zdochline. Po srbsky sa menuje smrdybuba, teda aj zo srbského názvu možno uzavrieť, že chrobák zapácha a je to jeho spôsob obrany. Tieto chrobáky sa bránia tým smradom. No tak sa tie, akože v národ, tuto u nás, akože ten smradľavý Martin sa to niekedy alebo aj teraz volá. Teraz už nejaké druhé chrobáky z tej podskupiny, akože prišli na tieto naše, na toto naše územie, ale prišli v podstate aj do celej Európy, takže viete, nie je to u nás. Ale ide o to, že sú to parazity, ktoré sú, akože sú škodcovia na zelenine a na ovoci a tak, akože oni nie sú tento. Do domu sa len stiahnu alebo do zatvorených miestností, aby sa ochránili pred zimou a tento, to je jediný, za čo donútra zichádzajú. Treba byť opatrný s chemickými prostriedkami proti týmto chrobákom a v žiadnom prípade sa neodporúčajú v zatvorenej miestnosti. To by mali robiť profesionáli, akože služby, ktoré na to majú certifikáty, ale aj tak aj oni by to, oni to nerobia vnútri. Takže len zvonku a dalo by sa to nejako povedať, že by sme to mali veľmi zobrať na vedomie, takže vnútri nejaké chemické tieto prostriedky nepoužívať. Takzvané smrdybube neútočia na človeka ani na zvieratá a na nich netreba tiež útočiť fyzicky kvôli nepríjemnej vôni, ktorá sa zase ani im nepáči. Pomôcť by sa dalo spraviť odvar z bieleho cesnaku, áno. A máte to v prášku a dá sa to kúpiť v každej tejto. Dá sa to kúpiť v každého supermarkete, v predajne a nestojí to veľa, takže len do kypucej vody celý ten prášok. Vy prevaríš to trošku a naprskáš to normálne ako tie obloky alebo niekde, alebo dá sa s obyčajným octom. Aj to by sa dalo. Tak teraz neviem, koľko je múdro prskať ocot po záclonách, ale viete, to je jediné, čo by sa dalo akože vnútri používať, ak môžete žiť s tým, že
bude dom ako voňať na ocot alebo na cesnak, to už teraz budeme vidieť. No. Ale chcem povedať, hlavne mechanicky pozbierať, keď sa chytia a hotovo vyhodiť von, alebo tento, to by jedno bolo, druhé táto, takáto ochrana, s týmto skúsiť rozhodne nepoužívať nejaké chemické prostriedky vnútri. To je dôležité, lebo to viac uškodí človekovi ako tým chrobákom. Vzdochy, smrdibube alebo heteroptera sú pomerne rozmanitou skupinou hmyzu. Na celom svete bolo dosiaľ zaznamenaných viac než 40 000 druhov a v priebehu posledných 15 rokov zjavili sa hnedé a zelené u nás, ktoré v priebehu záhradníckej sezóny robia problém v záhradách, najmä na zrelých plodoch, lebo sa vyživujú ich šťavou. Dospelé sa ťažko dajú ničiť, lebo lietajú, tak sa odporúča robiť to pesticídami, kým sa nachádzajú vo fáze larvy. Aj používanie chemických prostriedkov, keď sa úroda zberá, je nebezpečné a práve preto, že je tento hmyz príliš nový, mnohé ešte nie sú v našej krajine registrované. Ako proti smradľavému Martinovi, je to veľká výzva pre všetkých. V stredu 21. októbra tohto roku v slávnostnej sieni gymnázia Jána Kolára v Bartskom Petrovci uskutočnilo sa 64. literárne snemovanie. Podujatie organizuje redakcia mesačníka pre literatúru a kultúru Nový život a Slovenské vydavateľské centrum. Najstaršie literárne či kultúrne podujatie vojvodinských Slovákov, literárne snemovanie, sa napriek tohtoročným špecifickým pandemickým podmienkam a výzvam uskutočnilo už 64. krát v Petrovci na gymnáziu Jána Kolára so Žiackym domovom. Prítomným sa najprv prihovorila šéfredaktorka časopisu Nový život Zdenka Valentová-Béliťová a potom účastníkov snemovania na pôde gymnázia uvítala riaditeľka Jarmila Vrbovská. Slova sa ujala aj predseda Matice slovenskej v Srbsku Ján Brdka a prihovoril sa aj riaditeľ Slovenského vydavateľského centra Vladimír Valentík. Nový život určite má perspektívu, aj keď sa to zdá, že je vlastne nemožné. Vzhľadom na to, že už dlho sa hovorí, dlho sa kalkuluje o smrti slovenskej vojvodinskej literatúry, teda hovoríme, že nemáme nových autorov, že nemáme nových kritikov, ale ešte stále to vlastne nie je naozaj taká dramatická situácia. Textov na nový život je dosť. Jedine, čo by som poprila, vlastne chcela aj sebe, vlastne ako hlavnej zodpovednej redaktorke a aj časopisu Nový život, aj vydavateľstvo, aby boli lepšie financie. Na tohtoročnom snemovaní referenti pozornosť venovali trom témam. Slovenskej vojvodinskej literatúre, storočnici vydavateľského podniku vojvodinských Slovákov, ako aj literatúre v podmienkach pandémie. Uctili si aj dvoch jubilantov, 70-tníka doktora Samuela Čelovského, historika, ako aj 60-tníka Martina Prebudilu, spisovateľa a básnika. Tie emócie sú samozrejme zmiešané. Hovorím, že človek už sa cíti nadostač zrelý, zodpovedný pri tej 60-ke a už tie menej nevážne veci zostávajú za nami. Zase náš spoločný kamarát, básnik, spisovateľ Miroslav Demák v jednej svojej básni hovorí, toľko toho je za nami a ešte toľko pred nami. Obávam sa, že toho pred nami je čoraz menej a s tým to za nami je hodne. Pokiaľ ide o časť venovanú jubilantom, príspevok venovaný jubilantovi doktorovi Samuelovi Čelovskému z pera Jána Chrťana prečítala Anna Mária Boldocká-Grbiťová a príspevok Miroslava Demáka venovaný jubilantovi Prebudilovi prečítala Marta Pavčuková. O tomto jubilantovi sa v príspevku zmienila aj Zdenka Valentová-Béliťová, ako aj Anna Mária Boldocká-Grbiťová, kým zaujímavý príspevok venovaný jubilantovi Samuelovi Čelovskému na snemovanie zaslal aj Tomáš Čelovský. Vo svojom príspevku som pripomenula jeho náväznosť na bytnickú generáciu, jeho náväznosť alebo možné čítanie prvkov avantgardnej poézie. Okrem básnictva som sa zamerala aj na jeho významnú prekladateľskú činnosť, ktorej sa v poslednom čase venuje, a hlavne na popularizácii slovenskej vojvodinskej literatúry, slovenského vojvodinského básnictva pre slovenskú čitateľskú obec a opačne.
Keď ide o konferenčné príspevky, Vladimír Valentík hovoril na tému storočnice slovenského vydavateľského podniku Vojvodinských Slovákov a príspevok doktora Michala Harpáňa pod názvom 100 kníh živého prúdu prečítala Katarína Mosnáková-Bagdašová. Anna Mária Bolocká-Grbiťová prečítala príspevok Jána Chrťana o banátskych periodikách vo Vojvodine, tiež príspevok spisovateľky Viery Benkovej o autoroch v dobe izolácie, ako aj príspevok Petra Michaloviča o literatúre ako minoritnom jazyku. Zdenka Valentová-Beliťová prečítala príspevok Michala Babiaka o opernom librete Mataj Vladimíra Hurbana Vladimírova a prihovorila sa aj hostka zo Slovenskej republiky Zuzana Drúgová spred Univerzity Mateja Bela z Banskej Bystrice, ktorá v našej krajine pobúda vďaka zaujímavému projektu. Prišli sme v rámci projektu Erasmus+, projekt sa nám volá JASOM. Jeho cieľom je, oficiálny názov je trošku zložitý, sebaidentifikácia v multietnickom prostredí, ale ide v podstate o spôsob, ako v tomto čase hľadať prostriedky, aby aj malé deti cítili takéto národné uvedomenie v krajanskom prostredí. Partnerom pre projekt nám je Univerzita v Novom Sade, katedra slovakistiky. Záverom snemovanie udelili aj tradičnú cenu časopisu Nový život za rok 2019, a to tentokrát spisovateľke a poetke Kataríne Mosnákovej-Bagdašovej za 3 básne z cyklu pod názvom 1999, v ktorých autorka z vlastného uhla podala obdobie vojenských útokov NATO aliancie na našu krajinu. Cenu udelila komisia v zložení Dalimír Hajko a Anna Mária Boldocká-Grbiťová členovia a Marta Pavčuková predsedníčka, ktorá zároveň aj prečítala zdôvodnenie ceny. Som veľmi prekvapená, že sa mi dostala takáto cena, lebo u nás, v našej menšine, je to tak, že vždy si to človek nejako musí vyslúžiť tie ceny a zaslúžiť, a prichádza to až vekom, že v dospelom, tom neskoršom veku vlastne sa dostávajú ceny, a som bola veľmi, veľmi prekvapená, že sa mi dostala táto cena, a chcem sa veľmi pekne poďakovať jednak vlastne mesačníku Nový život redakcii a jednak Slovenskému vydavateľskému centru, že vôbec vydávajú moje príspevky a moju tvorbu. Pred samým uzavretím podujatia predstavili aj 3 najnovšie vydania Slovenského vydavateľského centra a zároveň odovzdali autorské výtlačky. Ide o najnovšiu prekladovú knihu Zorana Dieriťa pod názvom Vlaky a tábory, ktorej preklad mala na starosti Zdenka Valentová-Beliťová, a to ako svoj jubilejný 50. knižný preklad. Tiež kniha pod názvom 1934, inak druhá kniha banátskej trilógie Radovana Vláchoviťa, ako aj bibliofíliu pod názvom 1999 autorky Kataríny Mosnákovej-Bagdašovej. Podarilo sa aj takéto snemovanie pod rúškami v období korony zrejme malo svoje čaro. Ja som sa nazdal, že to pôjde o mnoho rýchlejšie, ale vlastne literárne snemovanie dopadlo svojou dĺžkou takmer štandardne, ako čo to aj bývalo. Teda som rád a dúfam, že 65. o rok bude v štandardnom termíne koncom apríla a bez rúšok. Podujatie tradične organizuje redakcia mesačníka pre literatúru a kultúru Nový život a Slovenské vydavateľské centrum. Príspevky, z ktorých niektoré na snemovaní odzneli v skrátenej podobe, budú uverejnené v časopise Nový život. Každý deň si treba nájsť času a niečo prečítať. Dobrá kniha nám často dá silu a spríjemní deň, napriek tomu, že ten bol možno namáhavý a vystriedalo sa počas neho množstvo udalostí a rozličných situácií. Zaujímavé čítanie možno nájsť aj na staropazovskej slovenskej evanjelickej fare a ako sa dozvedáme od zborového farára, knihy sa pritom aj darúvajú. Keď sme s kameramanom vchádzali do budovy novej evanjelickej fary, tak hneď na chodbe ma príjemne prekvapila vôňa, pretože ja mám veľmi rada vôňu tlačiarne a nových kníh, a na chodbe to tak voňalo. A keď sme vošli do tejto miestnosti, tak tuto aj vyzerá ako v tlačiarni. A čo sú toto za škatule a za knihy, to nám porozpráva
Staropazovský evanjelický farár Igor Feldy. Čo sú toto za knihy? To sú všelijaké knihy. A predtým, ako vám ich predstavím, aspoň niektoré z nich, chcem aj to povedať, že nevoňajú tu iba knihy, ale vonia aj obnovený tento parkét. Mali sme nejaké problémy, že sa nám zodvihol popukal kvôli výteku vody, tak sme to tiež tohto roku zrekonštruovali. Tak tu pekne teraz vonia aj ten nový parkét a najmä tieto knihy. Hovorí sa, že evanjelická cirkev bola vždy cirkvou slova. Teda slova Božieho a z toho potom vyvíjali sa aj ďalšia literatúra, najmä v tom národnom živote, rozvoj vedy a podobne. Tak ja začnem tento môj príhovor a prezentáciu toho, čo máme na tejto fare, práve aj jedným citátom z Biblie, ktorá obsahuje Božie slovo. A teraz vám prečítam z jednej naozaj exkluzívne novej knihy, teda nie je kniha nová, ale preklad je nový. Je to preklad Biblie celej, aj starej zmluvy, aj novej zmluvy, slovenský ekumenický preklad. To je niečo nové, čo máme. A prečítal by som vám zo Žalmu 119. z verša 105, kde čítame niečo práve o slove. Sviecou mojej nohe je tvoje slovo, svetlom môjmu chodníku. Inými slovami, keď niečo čítame, tak to sa nám nejak vpíše do našej mysle, do našej duše a to nás prevádza životom. Verím, že dobré čítanie ľudí vedie dobrým životným smerom a chráni ich od toho, čo je pre nich zlé. Preto ponúkame uprostred dnešnej veľkej ponuky všelijakých mediálnych a iných vplyvov aj na deti, aj na nás dospelých, aj na tých starších niečo dobré, čím môžeme si naplniť naše mysle, naše duše a verím, že to prinesie len dobré plody do nášho života. Keď už v ruke mám túto novú ekumenickú Bibliu, teda preklad, tak by som vám chcel povedať, ako je to krásne, keď sa kresťania z rôznych cirkví vlastne dajú dokopy a preložia Božie slovo, teda Bibliu, do rôznych jazykov. Ja vám prečítam všetky cirkvy, ktoré účinkovali v tomto preklade. Je to Apoštolská cirkev na Slovensku podľa abecedného zoznamu. Bratská jednota baptistov. Cirkev adventistov 7. dňa. Cirkev bratská. Evanjelická cirkev augsburského vyznania na Slovensku. Evanjelická cirkev metodistická. Grécko-katolická cirkev. Pravoslávna cirkev. Reformovaná cirkev. Rímsko-katolická cirkev. Teda tak povediac, všetky kresťanské cirkvi, denominácie sa zúčastňovali a to pod vedením napríklad starej zmluvy Juraja Bandyho, ináč nášho profesora, ktorý prednášal aj našim farárom na Evanjelickej bohosloveckej fakulte a pod, teda nová zmluva bola preložená pod vedením najprv Jana Greša, známeho bratislavského farára a docenta a potom Františka Abela. Teda, ak by ste chceli mať a sľúbite nám, že naozaj budete čítať Bibliu podľa nového ekumenického prekladu, tak tu máme jednu škatuľu a môžete prísť a zdarma si zobrať túto Bibliu. Dokonca všetko, čo tu vidíte, je tak povediac zdarma. Iba niektoré knihy, za ktoré sme mali výdavky, sa predávajú, ale väčšina 90% týchto knih je vytlačená na základe donácií kresťanov, veriacich ľudí, ktorým je šírenie Biblie a vôbec dobrých kníh na srdci, tak dávajú zo svojich desiatkov alebo vôbec financií na to, aby sa to šírilo. Poviem vám ešte jednu dôležitú vec. Pozrite tieto detské Biblie. Biblia malého čitateľa, ktorú dostanú aj naše deti v balíkoch na Vianoce. A taktiež pre tých starších mládežníkov Božia správa pre teba, to je tiež taká obrázková Biblia, ale už pre starších. Tieto dve knihy sa v Srbsku tlačia v počte táto 5000 a táto 3000. Tí vydavatelia nám sľúbili, keďže tu máme dosť priestoru, aj dole v pivnici, aj vôbec na tejto fare, že väčšinu týchto slovenských vydaní, znamená, ak bolo tlačených 5000, tak asi 4000 a tu dve aj niečo tisíc, donesú vlastne sem do Starej Pazovy na faru a my budeme zodpovední
za to, aby aj do iných slovenských prostredí a zborov sa tieto Biblie dostali. Okrem týchto krásnych detských Biblií, ktoré si môžete prísť a prevzať slobodne zdarma sem na faru a deťom čítať, aj tým najmenším a tie menšie deti, milé mi, aj práve dnes som počul jedno svedectvo od jednej matky, ktorá povedala, že jej syn má obľúbené tri knihy a medzi nimi je práve táto detská Biblia, ktorú každý večer si jednu kapitolu prečíta pred spaním. Ďalej máme okrem týchto Biblii aj niečo z histórie. Miestny odbor Matice slovenskej v Starej Pazove pred niekoľkými rokmi urobil reprint tejto kultnej historickej knihy z dejín, teda Slovenská evanjelická kresťanská cirkev v kráľovstve juhoslovanskom slove a v obraze, ktorá bola vydaná zostavovateľom biskupom Adamom Verešom v roku 1930 roku. Je to vlastne história do 1930 roku každého jedného z prostredia, kde žili a žijú slovenskí evanjelici tu na Vojvodine. Túto knihu síce sme doteraz predávali, myslím, že asi 200 dinárov a podobne. Ak môžete, tak si ju kúpte, ak nie, tiež môžete dostať aj zdarma. Podobne je aj s týmito knihami, ktoré sme vydali spolu s miestnym odborom Matice slovenskej. Napríklad Sny a hviezdy profesora Michala Filipa. Všetci ste počuli v Pazove za ulicu profesora Michala Filipa. A kto tento muž významný z dejín bol Pazovčan, tak sa dozvediete v tejto knihe. A najmä o tom, že vlastne on je zakladateľom slovakistiky, teda katedry slovenského jazyka aj v Belehrade, aj v Novom Sade. A okrem toho zbieral a snažil sa systematizovať pozostalosť po Hurbanovcoch na našej starej fare a iné významné veci, čo robil. Niektoré citáty z jeho života, teda aj z jeho tvorby, máme v tejto knihe. Ďalej sme vydali o Vladimirovi Hurbanovi také monografické menšie dielo, zostavovateľka Katarína Verešová, naša archivárka a pani Kostovnička. Toto bolo v 2014 roku, teda to je otec VHV-ho. Možno neprávom aj nejak menej spomínaný a predsa toľko toho významného urobil a pre Slovákov a vôbec pre kultúru, ale aj hmotné pozdvihnutie Starej Pazovy. A nech nehovorím v tej duchovnej oblasti ako farár. Teda ak niekoho zaujíma, trošku viacej sa dozvedie o Vladimirovi Hurbanovi, tiež si môže zobrať, vypožičať eventuálne. To sme tiež predávali za takú symbolickú cenu asi 200 dinárov, ale hovorím, nemusí sa ani predať. Poznáte pána farára Rolanda Wernera, verím, ktorý u nás v Starej Pazove bol. Tak jeho knihy sa prekladajú do rôznych jazykov. My tu máme dva preklady do srbčiny, Fascinantný Isus. A práve je tohto roku ukončený preklad do slovenčiny, ktorý by tiež mal byť tlačený, ešte zatiaľ nie je. Tak zatiaľ máme po srbsky, to tiež delíme zdarma. Teda, čo môžeme o Ježišovi naozaj vedieť z histórie, koľko sú dôveryhodné biblické spisy porovnaní napríklad s inými spismi z tej doby, ktoré považujeme ako normálnu históriu a podobne. A potom táto kniha Zašto verovať u Isusa Krista, teda 10 dobrých dôvodov, prečo veriť v Pána Ježiša Krista, prečo vlastne byť kresťan. Môžete si to naozaj prečítať a porozmýšľať vôbec o našej viere aj o kresťanskej viere vo všeobecnosti. Teda to máme aj po srbsky, môžete to aj niekomu eventuálne darovať. Je to také všeobecné. Tu máme klasický evanjelický preklad. Vidíte, to je tak lacnejší tlač, ale preto ju delíme zdarma. Teda my žijeme v takej dobe, keď naozaj sa spĺňajú tie slova Biblii, že na konci vekov sa Božie slovo bude šíriť. Teda zdarma môžete mať celú Bibliu. Niekedy ľudia celé bohatstvo, majetky predávali, aby si kúpili Božie slovo, teda Bibliu. A my dnes môžeme si zdarma zobrať aj starú, aj novú zmluvu. Potom máme aj po srbsky, aj latinikov, aj cyrilikov, tieto Biblie.
to môžete darovať aj vašim srbským známym, aj tým našim deťom, ktoré sú zmiešaných manželstiev a uvedomujeme si, že všetko menej hovoria po slovensky. To neznamená, že nemajú čítať majú, tak nech čítajú aspoň po srbsky, keď to rozumejú. A je tu aj cyrilika, aj latinika. Ale ja vám vrelo odporúčam aj tým deťom z tých miešaných manželstiev, aby ste učili aj slovenčine. Veď človek toľko je hodný, koľko jazykov hovorí jedno príslovie. Teda slobodne si môžete zobrať aj pre tých, ktorí ešte nevedia dobre po slovensky, jednu Bibliu po srbsky, jednu po slovensky a deti sa budú učiť aj tak, aj tak. A vy ich učte, čítajte im. Ďalej, čo tu máme takúto praktickú malú novú zmluvu, evanjelický preklad. Toto je vhodné do tašky si položiť, nosiť všade so sebou. Človek niekedy naozaj potrebuje pomoc od Pána Boha. A ako Pán Boh ku nám bude hovoriť, ak nie cez Bibliu, cez Jeho slovo. Na konci máme taký zoznam, vlastne na začiatku, napríklad, kde mám hľadať, keď ma opustila odvaha. Keď ma zdolalo niečo ťažké. Keď mám materiálne ťažkosti. Keď mám strach. Keď mi niekto zomrel. Keď ma ohrozuje nešťastie. Keď opäť a opäť hreším. Keď pochybujem. Keď potrebujem pokoj a kľud. Keď potrebujem pravidlá pre život. Som chorý a trpím bolesti. Som osamelý. Som porazený. Uvedomil som si svoj hriech. Som v kríze, som pokušený, som znepokojený, strácam vieru, zradili ma priatelia. A tu máte, na ktorej strane sú tie biblické citáty v Novej zmluve a v Žalmoch, lebo tu je aj kniha Žalmov a prísloví pridaná k Novej zmluve, o čom môžete si prečítať. A na konci je aj taká možnosť základné biblické citáty, ktoré nám hovoria o tom, ako sa človek môže Pánu Bohu priblížiť cez úprimnú modlitbu pokánia. Dokonca sa môžete podpísať, napísať dátum, kedy ste si uvedomili, že potrebujete Božie odpustenie a odovzdali svoj život Pánu Bohu. Teda taká vhodná maličká Biblia, ktorú môžete si položiť do vačku alebo niekde do tašky a nosiť. Tu máme ešte nejaké, aj po srbsky máme také nové zmluvy. Taktiež po srbsky je tam Evanjelium podľa Jána, Evanjelie po Jovanu. Načítanie. Potom máme všelijaké také detské veci, ktoré vydala detská misia. A teraz by som chcel ešte sem prejsť. Ďakujúc Národnostnej rade Slovenskej národnostnej menšiny a Úradu pre Slovákov žijúcich v zahraničí, ako viete, na Starej Fare pomaly zriadujeme čítareň, tu na Starej Pazove, Slovensku predovšetkým, a tie kasne s tými sklámi a tak, vlastne najviac podporil Úrad pre Slovákov žijúcich v zahraničí, ale tieto takéto kasne a tohto roku jedna práve zajtra by mala prísť okrem tejto tuna. Toto je pre mládež a vedúcich s prácou s deťmi, ktorí si tu uskladňujú svoje veci. A takáto ešte jedna kasňa príde, že do nej položíme ďalšie knihy, ktoré majú prísť. Tak som nechcel to povedať, že sme vďační týmto inštitúciám, že nás podporujú. Na tento stôl sa má tento počítač umiestniť, teda on sa musí ešte pospájať všetko, čo je potrebné. A tento počítač je darom obce Stará Pazova. Presnejšie bola tu na, teraz myslím, že je ona v parlamente hlavná, alebo podpredsednička, alebo vicepredseda obce, jedna pani, ktorá vlastne darovala tento počítač pre prácu s deťmi s osobitnými potrebami, ktoré sa stretávajú tu na každý útorok a majú svoje kamarátenie, aj cvičia, aj peku a peču, čo robia. Už teraz tie výrazy neviem celkom. V každom prípade majú pekný čas tu na. Niektoré z nich by mohli hrať na počítači také hry. Ťažšie možno sú s inými deťmi, tak to bude tu na pre nich. A verím, že sa počítač bude používať aj pre mládež, keď treba niečo vytlačiť a podobne. Lebo do tejto miestnosti často chodia naši mládežníci, najmä keď je menšia skupina, keď mávajú biblické vyučovanie alebo modlitby spolu. Takže vidíte, tu aj gitara, aj zaspievajú si, modlia sa. Tak táto miestnosť ešte bude krajšia. To som chcel povedať, príde ešte jedna takáto kasňa.
Tu sa inštaluje počítač a verím, že táto fara všetko viac a viac sa stáva takým priestorom, kde aj napriek tejto korony a neviem čomu všetkému sa ľudia zhromažďujú a je tu čulý život a to ma teší. Vás, milí naši diváci, srdečne pozdravujem a vítam na túto faru. Najlepšie, keď je tu aj pán pokladník, a to je pondelkom od 9 do 2 hodiny, potom štvrtkom od 9 do 2, ale aj hoci kedy, keď sme tu na Slobodne zazvonte a radi, keď sme doma, vás pozdravíme a darujeme tieto knihy. V decembri v podstate každý deň budú úradné hodiny pána pokladníka, takže vtedy budete môcť aj vo väčšom počte prísť a či už požičať si, alebo vo väčšine aj zobrať tieto knihy, ak nám sľúbite, že ich budete používať, že ich budete čítať, lebo ak kniha len stojí niekde tam vo výstave, na výstavnom mieste, tak nesplňa svoju úlohu. Ešte na záver možno také trošku humorné. Raz som videl jednu takú také ako výklad a zdali sa mi, že sú to knihy, a keď som prišiel, ako nábytok sa predal, keď som prišiel bližšie, a to boli také kópie takých kníh. Teda niektorí ľudia si kúpia knihy preto, aby ich položili, aby to vyzeralo pekne, že aj oni doma majú knihy, a nedajme, aby tie knihy pre nás iba boli na to, aby zbierali prach, a najmä Biblia, ale čítajme si a uvidíme, že život bude o mnoho krajší, keď budeme aj podľa toho žiť. Ďakujem vám pekne za vašu pozornosť a nech vás Pán Boh požehná aj v tom týždni, ktorý je pred vami. Amen. V príspevku, ktorý bol na začiatku tohto vysielania, ako aj počas našej krátkej prechádzky po dome a po dvore národného hrdinu Janka Čmelíka, pokúsili sme sa ukázať vám, čo tu vlastne je to, aké sa to bohatstvo tu nás skrýva a čo je všetko zozbierané v etnologickej zbierke. Keď ide o tento spomienkový dom, tak je on odteraz súčasťou turistickej ponuky Staropazovskej obce a v prípade, že ho chcete navštíviť, musíte sa ozvať v turistickej organizácii. My sa tešíme na nové stretnutie s vami už na budúci týždeň, keď pripravujeme ďalšie nové a chceme veriť pre vás zaujímavé obsahy. Dovtedy prajeme vám všetko dobré a dovidenia.